Kyslé pH v pošve zabráni infekcii. Bez kyseliny v žalúdku by nám trávenie nefungovalo ako potrebujeme. Lenže vedeli ste, že kyslé pH je tiež nesmierne dôležité pre našu prirodzenú odolnosť v pošve? Pokiaľ však v žalúdku máme vytvorený náš prirodzený spôsob tvorby žalúdočnej kyseliny, v pošve sa o kyslé pH starajú naše priaznivé baktérie z rodu Lactobacillov. Tie produkujú kyselinu mliečnu, peroxid vodíka a iné látky, ktoré prirodzene potláčajú rast a rozmnožovanie škodlivých kvasiniek a baktérií. Táto rovnováha je však náchylná na viacero vplyvov. Teplo, vlhko, nešetrná intimná hygiena, kúpanie v bazénoch, užívanie antibiotík a mnohé iné vplyvy dokážu naše laktobacily ohroziť. Našťastie máme k dispozícii vaginálne čapíky Gintima probiotika. Prostredie v pošve rýchlo a efektívne obnovia, čím sa zbavíme prípadného svrbenia, pálenia, neznámych výtokov či iného nekomfortu takmer okamžite. Siahnite po nich i hneď, ako cítite, že to tam dole nie je úplne ono. Tip na leto. Pokiaľ sa u vás v minulosti objavili vaginálne ťažkosti po návšteve bazéna či kúpaliska, vaginálne čapíky Gintima probiotika môžete použiť preventívne hneď večer po návrate z kúpania.